Volám sa Matúš a toto je môj brat Dominik. Máme 18 rokov a zatiaľ sme jediné dvojičky mládežníckeho parlamentu mesta Trnava. Asi mojím najobľúbenejším zážitkom s mládežníckym parlamentom bude, ako sme si u Turka kúpili metrový kebab za 7 eur v random meste v Poľsku. A jedným z mojich najobľúbenejších zážitkov bude pravdepodobne príprava valného zhromaždenia, keď sme si spoločne rozdelili úlohy a konečne spolupracovali ako jeden tým. Keby máme povedať, že čo nás MPTT naučilo, tak asi sa obaja zhodneme na tom, že sme si uvedomili to, že práca s mladými ľuďmi možno nebude až taká jednoduchá, ako sme si to všetky mysleli. Nakoľko každý z nás je jedinečným unikátom a je veľmi dôležité nájsť spoločnú reč a vedieť aj postup.